Priatelia, vítajte pri poslednom face-offku Fight Night Challenge 10, ktorý sa uskutoční 13.12. v Typos Arene. Lístky sa míňajú rekordným počtom, ostávajú už fakt málo, takže vám odporúčam si ich zakúpiť na gopass.travel/FNC. Kto nebude môcť prísť pozrieť, tak si to môže pozrieť z pohodlia domova, a to na Vojo, ale musí byť predplatiteľom Vojo Maximum. Dnes máme na programe boxerskú profi štvoricu. Za mňa dva najlepšie zápasy na tejto karte. Bude zápasiť proti sebe Joško Murín proti Christianovi Danielovi alebo White Gypsy. A o OG opasok sa predstaví Erik Klkanec proti Matejovi Kiralimu alias Kirimu. Za mňa brutálny zápas. Mám pri sebe aj spolumajiteľa organizácie Patrika. Paťo, ak by si mohol vysvetliť v prvom rade, prečo sa ide o OG opasok? No, pretože ho držal Lukáš Fajk, ktorý je momentálne na dovolenke a proste ten... Kde na dovolenke? Mírovie. Takže uvoľnil opasok, alebo... A to asi, ono to funguje tak, že ho musíš obhajovať, a keď nemá ako obhajovať, tak to proste ide ďalej. Takže tí najlepší, alebo tí, ktorí sú aj najdlhšie a ktorí si to zaslúžia, tak idú o tento opasok. Aspoň myslím, že to má logiku. Má, ne? Má, určite to dáva logiku, keď nevie obhajovať a nie je prítomný, tak automaticky by sa mal vzdať, alebo by mal organizácia odobrať. Tak prvá otázka na vás, Erik, že ako vnímate tento zápas a vlastne tento opasok, má to pre vás nejakú cenu, ten OG opasok? Tak ja mám tie opasky nejaké už vo vitrinke, ale tento, aj keď možno z toho profesionálneho hľadiska nebudem mať až takú váhu, je to skôr taká prestíž, ale teším sa naň. Skrátka, má to pre mňa vyššiu pridanú hodnotu, ten zápas, keď tam je tento opasok, je taký, možno také detinské, ale páči sa mi tá vízia. Za mňa si myslím, že čo sa týka tohto opasku, je to na mieste z hľadiska toho, že to je taký ten challengeový opasok, presne jak je organizácia. A myslím si, že ja s Erikom sme ako fakt, že takí challengeri tejto organizácie. A tiež mám v gyme nejaké opasky, ale teda nie moje, ale kde som pomohol vlastne mojim zverencom, a myslím si, že tak ako Erik to poníma, že on má iné váhy opasko, tak ja zase si vravím, že tento opasok, keby donesem ja do gymu, a čo donesiem, tak budem mať tiež takú hodnotu aj pre mojich zverencov, že budú vidieť, že proste som takisto ochotný a nasadený v podstate bojovať stále. A vlastne ste pripravení, to už je jedno, kto z vás vyhrá, obhajovať tento opasok napríklad proti Fajkovi, keď sa vráti? Alebo máte predtým rešpekt, lebo je ťažká váha, je to jeden z top boxerov v Európe vo svojej váhe? Ja som si Lukáša Fajka pozeral ešte predtým, jak som mal vedomosť o tom, že idem o tento opasok bojovať. A mne neprišiel nejaký, áno, je ťažší jak ja, ale vôbec mi neprišiel neporaziteľný, akože z mojej strany. A ja si to viem úplne v kľude predstaviť, že by som proti nemu boxoval a vyhral by som proti nemu. Ja zasa to vnímam tak, že bol som na poslednej príprave s Alexom Cvernom a poviem tak, že keď mu ho dávali, tak som si normálne v duchu pozeral vlastne, že ten opasok chcem, a či to bude mať on alebo hoci kto iný, tak v podstate by som si to buchol. Ale u ňoho je to presne také, že ten Fajk za mňa, ja to vnímam ako tréner, nehovorím, že není nejak že kvalitný, ale chcel by som povedať tak, že aj vyskúšať, že či dostojí toho mena, že vlastne, že je Fajk bomby, lebo všetci hovoria, že aký má bomby, a ja som v tomto taký, že mám rád takéto výzvy, či už keď to boli facky, tak ja som sa tomu úplne otvorene postavil, že idem do toho, a takisto by som sa chcel postaviť tomu, že keď by došlo k tomu, že vlastne Fajk by ho chcel naspäť, tak idem do toho, chcem vyskúšať tie bomby, ktoré má. Lebo jedna vec je, ako to vyzerá, keď sa na to pozerá, ale však vám to nemusím hovoriť, lebo vy ste to prešli. Není ľahké dať v takom zápase boxerskom knockout, a hlavne ešte on mal supera Mariuša Váha, ktorý mal 4 metre a bol obrovský ťažký. Videl si ináč teraz, aký dal zápas? Mariuš Vach? No. Nevidel. Proti, tuším, že 4? Ja to som videl. Áno, on to mal 3, tuším, to mal. A teraz nadážem aj na tú otázku, že vlastne vy ste tiež svojím spôsobom si dali takúto netradičnú výzvu,
Že ako to s odstupom času vnímate, obidvaja? Lebo Vach si dal tiež teda Stroma. Áno. Erik bol vlastne prvý. Bizar. Vach sa volal, či Mach? Vach. Dobre, tak som dobre povedal. Za mňa bol v tomto smere Erik pre mňa svojím spôsobom lebo to akože keď som videl Erika, jak boxoval tam s tými 3 vtedy a aké to bolo úplne živočíšne, ja si pamätám, aký bol dobitý, akože fakt, že mi sa to veľmi páčilo, lebo ja na to, to bolo úplne, že vtedy som sa normálne nadýchal z tej atmosféry a vravím si, že že toto je taký ten inštinktívny boj, proste tam už ide všetko také zvieracie, preto som aj ja inicioval, že proste som ochotný si to dať aj s 2 a on mal síce 3 takú partičku chalanov, ja som mal 2 takých mesiarov, alebo jak by som to povedal, takých úplne tvrďakov, ale fakt, že bolo to také, že počas tohoto zápasu, čo mal aj Erik alebo ja, tak myslím si, že atmosféra bola, že úplne inde, než keď sa bojuje v podstate, že 1 na 1. Že áno, je to napäté, ale toto je proste niečo, kde proste ty, keď urobíš zvrat, tak ako keby si sa oddelilo od takého všetkého ostatného, vieš. No ja to vnímam ako, takto, v živote na to nezabudnem. Nemáš za čo iné. Začo? Myslel a mal som ísť do toho zápasu, len mne nepustili potom z organizácie a potom si išiel ty a ja som na ten zápas pozeral a hovorím si, že sorry Erik, že tak si sa kámo bil s nimi, tými 3, že aj mi prišlo ľúto, ale nakoniec si vyšiel sa ako najväčší frajer, čiže to bolo na to akéby super. Hej, ono to pôvodne malo byť tak, že nemal byť tam ten Patrik Lakatoš, ten boxer, mali tam byť traja hlavohrudi veľký. To by mal úplne nepriebeh, to by som podľa mňa ukončil hneď. Ale práve on tomu dal ten punc, že tam bol jeden boxer, ktorý nemal až takú bombu, ale vedel robiť stále a henty 2. Jak som povedal, to pre mňa akože zážitok na celý život a obrovské šťastie bolo, že keď to slovo povedal zvrat, každé to kolo malo zvrat. Oni bili mňa. A keď som začal už cítiť, že menej vládzu, alebo som tam videl nejaký priestor, tak som sa do nich pustil ja. Bolo vždycky ináč pri konci kola. Hej. No, úplne super by bolo pre mňa, keby to kolo malo 4 minúty. No. Ale to presne, oni to výborne takticky zvládli, kondične, brutálne čo ustali, ja som ich trafil párkrát fakt na čisto. Takže ten zápas vyšiel najlepšie, ako mohol podľa mňa. To bolo, že divácky absolútny zážitok. Nič také podľa mňa sa už opakovať akože ľahko nedá, nehovorím o sebe, ale keby sa aj postavil niekto, to bolo tak strašne vyrovnané a atraktívne, plné zvratov, že spravilo to obrovský ohlas podľa mňa. Že... Jak to prijala profi scéna? Máte nejaké ohlasy, alebo tak? Akože boxery? No. Akože možno si pomysleli niečo, len skôr samozrejme od tých amatérov alebo náčencov, fanúškov, ale že by sa mi na to vyjadroval, možno pár ľudí sa mi na to vyjadrilo, ale... Že čo, že to moc, alebo tak? Alebo... Práve v dobrom, že gratulujem, že bolo to super a čo, ale nepamätám si nejakú konkrétnu vec, že by mi niekto že vyslovene ma vychválil, alebo naopak, že potopil tú myšlienku takéhoto niečoho. In general, všetky ohlasy boli super na ten zápas. Ty si mal nejaké? Ja som mal skôr také, že také tiež povzbudivé, že že ešte keby si chvíľku vydržal, ale že ešte a potom také tie, že rozhodca tam mal ináč reagovať a tieto veci, ale ja si myslím, že za mňa tiež, aj keď ten scenár nebol teda víťazný ako u Erika, tak ale pre mňa to bolo také, že ja som mal heroický pád v podstate, vieš, ja to vnímam tak, že ja som sa bil s 2 koňmi, kde proste aj keď si to tak vezmem, že každé to jedno zastavenie, kde ma počítali, tak ja som ani na minútu nezaváhal. Proste ideš a hneď som si hovoril, že ty kokos, že stále je tam nejaká tá šanca, že jedného trafím tak, že proste OK, ten druhý sa cukne, ale za mňa urobili úplne, poviem tak, že dobrú taktiku sedliackého rozumu, že oni sa mi rozdelili. Ja to opäť viem opísať momentálne tak, že keď si to celé spätne rozoberiem, že ja držal som si ramena a jak urobili ten pohyb, že sa rozdelili, tak mne normálne zvesilo ramena a na chvíľku, ako keby som sa ocitol v takom sám sebe a povedal som si, že tak toto ne. Že vieš, že toto není dobre, lebo keď som aj sparoval, robil som tú prípravu, tak vždy viac menej tí dvaja sa fokusovali na mňa, aby ma bíli nejakým spôsobom, že dával som aj videa alebo tak, ale oni to urobili úplne iným spôsobom a potom mi to aj hovoril Míško, že proste, že oni to urobili presne, že jak báčovia, že proste, že 2 ovce, 1 vlk nechytí.
Vieš, a že jedna bude môcť v podstate nejakým spôsobom robiť a tá druhá bude plášiť. A fakt to urobili brutálne dobre, ale viem si úplne presne ten moment nacítiť, že proste, že mne padli ramená a hovorím si, že že tu niečo nehrá, že... Ale potom som sa do toho tak nejak dostal a bol tam ten chtič bojovať a to bolo asi podľa mňa také, že tam, keby aj čokoľvek mi kdokoľvek povie, že proste, že nejakým spôsobom, alebo tak ja si poviem, že ja som bol stále nasadený. Spravil si maximum, čo sa dalo a niektoré situácie nevieš na drilla, na tréningu, v zápase sa môže stať úplne čo. Ja som teraz sparoval s Miškom Ošpanom, bol u nás v gyme a poviem tak, že keby mi niekto povie, že ešte 10 sekúnd a išiel by si po jednom, ja som rád, že to skončilo takto, lebo keby som išiel, že s jedným, tak akože Miško má strašne tupý úder, taký netechnický, ale tvrdý a poviem tak, že možno by som padol versus 1 a nemalo by to pre mňa, alebo možno aj tak pre spoločnosť taký heroický výsledok, ako to malo v celom tom dôsledku, že proste museli byť dvaja, aby som padol, vieš. A obidva máte na karte veľa kamošov, na ktorý zápas sa ty najviac tešíš mimo tohto svojho? Nerasťou samozrejme a Neoškou, akože my to máme po sebe, tak dúfam, že budem vidieť na obe oči a budem pri zmysloch a užijem si to. Takže tieto dva zápasy. Ja osobne sa tuto fakt teším na Joška. Akože chalani majú tiež dobrý matchmaking, si myslím, lebo toto je mladý šránec, ktorý proste akože sa chce byť a myslím si, že Joško je stálica slovenskej scény, kde fakt mám pocit, že som na nejakých 15-16 rokov, keď som v PKOčku sedel na rohu ringu, lebo sa ring vtedy zdvíhal, nejak to mali zle nastavené, našponované a mal si zápas s Horakom. Tam si ho proste vypol, že v blesku rýchle a vtedy som iba takto kúkal, že na mňa šplechol taký pod a hovorím si, že wow. Že proste, že fakt, že dneska, keď ho uvidím, že úplne s takým tým plným vedomím hľadiska toho, že som už nejak aj na tej scéne a vnímam ten jeho štýl, tak proste, že na jeho zápas sa teším. Takisto sa teším ináč aj na Fikyho, lebo má Denisa a Denis je taký proste, že so Škopom ukázal tiež napríklad, že krásnu strelbu, že oni sa márovali tiež, že proste, že stál. Išiel na blízko, nebal sa toho. Úplne, že proste, že aj zo Škopovej strany, ale akože fakt, že aj Denis je proste taký lískač a viem, že aj Fiky je teraz momentálne akože fakt, že dobrý, že má tam tie údery, takže aj na jeho zápas akože sa teším celkom dosť. To sú za vás také dva. Poďme teraz k Gypsymu a Joškovi. Chalani, vy ste tento zápas prečo zobrali? Čo bolo vašou motiváciou a jak sa vy pozeráte na tento matchmaking? Joško, môže začať prvý? Ja som tento zápas v podstate zobral ako keby náhodou, pretože nemal som nikdy nejak záujem boxovať na Fight Night Challenge. Som si hovoril, že veci spojené s mojou robotou budem musieť odložiť a že venovať sa čisto len tej príprave a tak ďalej. A hovorím teda, čo je dôležitejšie v mojom živote, že viesť teda, že gym, trénovať deti, alebo sa venovať ako tomu zápasu. A potom sa niečo stalo vo mne jednoducho a pochopil som, že ne, na všetko mám čas a všetko stíham. Takže to bol taký dôvod. Takže aj sa pripravuješ, aj trénuješ. Áno, úplne normálne. A užívam si život strašne brutálne je zlé slovo. Užívam si život do takej miery, do akej nikdy predtým. Čo, lebo zraješ? Áno, ale jednoducho mal som určité obdobia v živote, aby som povedal, že 3. A to posledné, tie prvé 2 obdobia som si myslel, že to boli také, že najtvrdšie obdobia a potom to tretie to úplne, že zmazalo a hovorím si, že tak keď si bol schopný sám akože vytvoriť chiméru akože toho problému, tak neuveriteľné. 7 mesiacov proste a potom to začalo miznúť a potom prišiel dokonca aj tento návrh nejaký na konkrétneho supera, no tak fajn. Tak si hovorím, že idem do toho. Keď si mal naposledy zápas? No to ja neviem, to sa potom začali vyrábať iPhony. Bol v tom PKOčku, či potom si ešte mal niečo? Máš podobné pocity predzápasové, jak vtedy? Ale... Ne, vôbec, úplne to zmizlo. Akože ja som predtým vlastne, čo sa týka zápasu, riešil stále, že jak to dopadne, alebo niečo. Teraz viem, ako to dopadne a to je prvá vec. A druhá vec je, že vôbec nemám žiadny, ako keby ten predzápasový stres, alebo že tak to úplne zmizlo. To tam není. V ponímaní mladého boxera, ak si ty, ktorý je teraz podľa mňa v najlepších aj rokoch, by som povedal, ne? Že máš to pred sebou svojím spôsobom, alebo už vieš boxovať, už vieš premýšľať, aj máš nejaké skúsenosti, že keď počuješ, že ideš so starším a naposledy mal zápas pred toľkými rokmi, tak
Jak to bereš? Kam vôbec sa nereším, víš čo. Takže to nereš. Jednu vec viem proste, že je jedno, čo si tady povieme, čo sa ukáže, sa povie, všetko v ringu sa ukáže, takže takto to vnímam ja, že sa túto buď Ale mňa to zaujíma ako lajka, vieš, že... Vôbec to nereším, Jak ako že je premýšľam, starší, toto vôbec, lebo však si povedzme, Usyk má 39 rokov, ja neviem, koľko máš rokov, Jožko, ani neviem. 42. 42, no vôbec to nereším, akože vôbec. Ja som to chcel vedieť, že či v tvojom ponímaní, že či sa povie, že idem so starším a takéto, že som na tom lepšie, alebo tak vieš, že... Čiže takto to nebereš? Nemyslím si, nevnímam to, tak proste vím, že do toho ringu tam spravím, co spravím a to celé, víš co, myslím, tady o co hrať, něco okolo toho, alebo vnímať, či je starší, není starší, myslím, že to sú pičoviny, ktoré netreba nerešiť. Víš co, myslím, spároval som veľa, som boxoval se staršíma boxerma, aj s mladšíma a proste... Takže si to ani jak sa to povie, nevizualizuješ? Asi to, že je starší, tam nerobí rolu, si myslím. Ale ne, že či si vizualizuješ ten zápas, že... Lebo ty hovoríš, že ťa to nezaujíma, že uvidíme v ringu. Samozrejme, ten zápas jeden vyhrá, to je celé, víš co, myslím. A ostatné okolo toho, to nereším. Jožko, to, že sa vždycky pri ňom spomína, že trénuje u Mayweathera, myslíš, že je táto nálepka preceňovaná, alebo si myslíš, že ide fakt o nebezpečného borca? Ty si aj tréner, pripravíš veľa chalánov? Ja si myslím, a skôr teda viem, že prísť do gymu k Mayweatherovi znamená, že si turista, tam dojdeš proste a teda tí tréneri, ktorí tam sú a tým dáš nejaké peniaze za ten tréning, tak ťa budú trénovať. To sú ľudia, ktorí majú svoje problémy, sú unavení a tak ďalej. Keby došla nejaká superstar, vážny strelec, že tam ako príde na sparingy a všetky vytríska, tak akože áno, tam by spozornili a možno by sa prišiel pozrieť aj Floyd na ten sparing, alebo nejaký... Ale však oni ho tam budujú, ne? Oni ho tam budujú, takže oni ho berú, že? To ty nevieš, vieš, ty si tam nebyl, ty nevieš, čo oni mne hovoria, ty nevíš, jak to bylo, jak som ja tam došel, co tam bylo. Primo som tam došel, spároval som tam s týpom, keď som došel s Fernandem Vargasem, víš co, a tam bol Floyd Mayweather, taká sa to díval a povedal, že tento čavo tu musí ostať a musí trénovať, keď sa bude majstrovstvá sveta. To je akože super, že si toto zažil a keď je to teda ako pravda, že tam bolo Floyd Mayweather a že ti povedal teda, že by si tu mal zostať alebo tak. Ja povedal, že keď chceš byť mať sveta, musíš zostať. To je úplne super. No ja ten hovorím, že nie je to tak, že ja som chodil a platil som, ja som nikdy tam nezaplatil ani cent, tetilo svišne ani cent. Ak ten človek pri svojej nejakej režii a všetkého, čo rieši vo svojom dni, mal čas na to, aby tebe povedal, akože že fakt by si tu mal zostať, lebo si dobrý, tak ja som za to fakt rád, že to tak je. Samozrejme. Ja som fakt rád, že idem boxovať s niekým, kto je takto dobrý. Vieš, lebo to má brúsi. Ne? No. Ty si celoživotný fighter a si non-stop v príprave. Musíš niečo urobiť viac teraz? Chceš to pripraviť na zápas konkrétne? Ne, ja sa viacej zabávam oveľa než predtým. Čiže psychika je úplne iná ako kedysi. To sa nedá porovnať vôbec. To je, ako ďakujem Bohom za to, hej, halo. A mimochodom, není to len niečo, čo ma tvorí, ako tento zápas tu a tak. A sú ďalšie veci, ktoré ja mám v pláne odovzdávať ľuďom, ktorých trénujem a svojim žiakom a deťom a tak ďalej, takže... A mňa zaujíma ako lajka, však ja som s tebou trénoval a vzliadam k tebe, že či takáto persona, ak si ty, že podceňuje. To je také, že podceňovať, nepodceňovať, to jak poviem, že áno, nie, je to zlé, je to dobré, ne, je to len fakt nejaký. Čo poviem, tak to je fakt. Takže podceňovať. Ja zaujímam tvoj máce, lebo viem, že si tam v ringu a že kto je ďalší. Určite nebudete počuť odo mňa, teda dobre, a teraz by som musel prejsť do nejakej inej úlohy a povedať, že môže sa stať čokoľvek, je to hovadiny, nebudem rozprávať. Dobre, to nebudete odo mňa počuť. Povedal som to už teraz, to už je vybavené, tak to sa rozumieme. Rozhodne tam není nič v mojom vnútri, nejaká pochybnosť, ale to tam neexistuje vôbec. Jak sa ti to počúva? Úplne v pohode, samozrejme, takto cítim aj ja, víš, čo myslím. Ako hovorím, to sa ukáže v ten zápasy proste, víš. A možno si počul, tak
medzi fightermi sa rozpráva, že Jožko je známy tým, že je tvrdý a že chodí strašne veľa spárovať a že proste vydrží aj údery, všetko možné. Jak sa ty na to chystáš? Jak to ty vnímaš? No ja to vnímam tak, že keď Jožka sa bude chcieť byť, ja to zvládnem. Keď Jožka bude chcieť boxovať technicky, ja to zvládnem. Ja som pripravený na každý akcept, som proste vydal. Takže... Čiže to je nejaké pretlačanie ega, alebo... Není, vôbec ne. Tady normálne jednoduchá vec, že proste ja ten zápas vyhrajú. Celé to tam poviem, víš, aj on má svoju hlavu, ja mám svoju hlavu, víš, prímo v ten zápas sa to ukáže, takže neviem, že... Ale otázky pôjde, pýtaj sa však. Myslíš si a veríš si, že si v každom aspekte lepšie, hej? No myslím si, určite je väčší, však to už vidíte aj vy sami, že je väčší než ja. Ale myslím, že tá veľkosť... Ale ja ešte vyhľadujem, neboj sa. Pohode. Myslím, že tá veľkosť bude preš problém boxy nerobí, to víte sami, že ak ste športovci nejaký boxeri vlastne, takže vieš, že to znamená... No a... Ja sa fakt teším na ten zápas. Kokos, ja sa extrémne teším na tieto zápasy, to je, že nič lepšie som tam ani asi nezažil. To tesina je akože náložená. Jak to vidíte vy, chalani, ich zápas? Jožka poznáte, či ste s Kristianom trénovali? Ja som Jožka už videl boxovať párkrát v živote. Párkrát som s ním spároval. No a viem, aké sú jeho silné stránky. A chýba mi v rovnici jedna premena, to je Kristian. Si bol som raz spároval. Pamätáš? Spárovali sme. A to bolo také, akože zdvorilostné. Ja som myslel, že teba mláti celý sídli, bol si vtedy, alebo však si ľahšie odo mňa. Určite. Bolo to iba také, ale nešiel si ani podľa mňa moc náplno. Takže neviem sa, chýba mi práve Kristian v tej rovnici, ale práve preto, že nemám tú premenu v tej rovnici, je to pre mňa veľmi zaujímavé, lebo teda mám informáciu, že trénuješ u Floyda, že si talent, máš koľko máš 100 zápasov, máš, že? Hej. No a tým pádom to bude veľmi zaujímavý zápas pre mňa, lebo tam je veľký otáznik na tebou. Ja neviem tomu nič povedať. Poznám Jožka veľmi dobre ako boxera a ty si otáznik. Takže to je všetko, čo vám poviem. Ja zase tom taký skôr, že nechcem ho ani podceňovať, ani preceňovať, ani takisto ani Jožka, lebo jeho zápasy som zažil, teda aj nejaký ten sparring si pamätám ešte, ale to už je tiež extrémne dávno. Tuto borec, s tým som sa nedostal, pozrel som si nejaký jeho Instagram, však mal taký, že rok dozadu mal celkom takú vlnu, že veľa ľudí ho tak zdieľalo a všetky možné tieto veci, čo si tak pamätám. A príde mi šikovný. Neviem si tiež poviem, že predstaviť, že tá tvrdosť, že či vie byť tak úmerná u mladého chalana, ako napríklad ako u Jožka, vieš, že proste u mňa, u Erika, tak akože poviem si tak, že presne, že vieme, že sme tvrdí a teraz akože budeme akože tvrdo sa bojovať, ale aj čo sa týka toho veku, tak viem, už aj som pochopil taký ten aspekt, že ten chlap v podstate sa dostal do nejakého primu, vieš, a keď už si chlapom, ale on je ešte stále pre mňa akože v rovine toho, že ešte nedozrel do toho, že chlapa. Ja verím, že je brutálny boxerista, Ja tomu verím, ja to že je borec, ale ešte si nemyslím, že ten chlap, a to možno bude ten aspekt. Ale zase poviem, môže byť presne to, že tento pohľad je taký, že podceňovaný a urobí presne ten zvrat, vieš, ale neviem si odhadnúť teraz, že koho, lebo keby som to tu teraz hral na Jožka, na Jožkovú onu, tak je to pre mňa len také, že áno, Jožko je vyzdvihovaný, ale borec proste má fakt, že možno také kvality, o ktorých sa nám možno ešte stále náhodou nejakým spôsobom nezdá. Takže... No však mňa zaujíma, akože, lebo ty si povedal, že keď sa budeš chcieť byť, tak sa budeme byť. No. Ale keď si, teraz nechcem povedať, že si neinteligentný, ale inteligentný boxer, ktorý sa nevie byť, tak povieš, že ja sa s tebou nebudem byť, ja ťa vybodujem. Vieš, čo myslím? Jasné, rozumiem. Tak som to chcel povedať, že budeme pripravení na všetko. Rozumieš, takže tak som to myslel. Áno. Myslíš, že už si vyspel a si na takej úrovni, že keby Jožko zvolil taktiku, že dá ruky dole, nechá sa udierať, že sa chce s tebou prestreľovať, aby ťa nalákal do tej bitky, že sa do toho pustíš, alebo si na tom tak, že si povieš, že ja mám prehľad a že nespravím takú nejakú chybu. Tak asi keď budem rozmýšľať fakt, že ak boxer má byť chytrý, ak chce byť majster sveta,
tak by som rozmýšľal tak, že proste by sa s ním mal vyjebať proste. Víš, čo myslím? Že na co s ním bude vážne byť, keď on je ťažší ode mňa. To je logické. Ale ak hovorím, zás ten zápas proste je úplne niečo iné. Prepáč, koľko máš kilo? Momentálne 73. 73 kilo máš? Dobre. Na tej váhe budeš mať 73 kilo? Neviem ešte, koľko tam budem mať. Tak už možno trošku ešte vypapám sa, ale neviem. Je to úplne jedno, aká bude váha, si myslím tam. Ja sa budem snažiť vyzadovať čo najviac. Pôjde. Koľko máš teraz? To ja neviem, možno 79 kg, 80. Mal som ináč 85, takže... Ja som včera videl taký zápas, kde bol presne, že 15-ročný rozdiel. A 15-ročný. Váhovo boli super a tiež borec bol taký, že mladý boxerista a bol proti nemu kvázi taký známejší strelec Sali. Z okolností taký akože tiež také meno, čo veľa ľudí s ním už sparovalo v Bratislave alebo tak. A fakt akože ten chlapec tam Sali si sa pustil do takej bitky nezmyselnej, že ruky dole a začal sa strieľať a ten mladý mu praskol taký granát, že normálne, že v daný moment, keby si proste, že odobral z neho kostru a iba tam ostalo telo. Že ja som normálne ostal kúkať, že wow, vieš, takže ako to sa môže stať, že presne, ak si sa ty pýtaš, že ten Jožko dá dole ruky a bude sa chcieť byť a bude ho do toho nálakať, vieš, poviem tak, že možno dojde taký úder, že kedy aj on si rozmyslí, že že tu už ani nebude čas sa nejaký zbiť, lebo môže dojsť taký ten tvrdý úder, ktorý možno on bude v rukách mať, vieš, že veľmi, veľmi má výhodu on za mňa, z hľadiska celkovo, že je nad ním veľký otáznik, že ma málo kto vie, že aké má ruky. Mám pocit, že ale ty sparuješ s Hačkom, alebo máte ho tiež u seba a to je nechutný borec. To je akože fakt, že borec, ktorý je tiež že neskutočný šúter a viem si predstaviť, že možno, že oni tiež nejak spolu fungovali alebo tak. Takže môžeš mať také dobré blízke meritko tomu. Fakt, že veľmi, veľmi ťažko by som povedal, že dať nejakú predikciu na to. Ja som ťa videl naposledy, to bol kedy? Rok, 2? Keď Asi rok, 2, no. No, že odtedy, že keď sa posunul, som strašne na to zvedavý. Však preto vo Fight Night Challenge sa dejú tieto veci. A jak vy predikujete, čo myslíte, že kto si odniesie titul OG a akým spôsobom? Jožko? Erik si to odniesie, to je jasné. Tam ani neriešme vôbec. Myslím, že to bude... Ako Kiri je pre mňa normálne, že chlapec, takto keď sa na ňom pozriem, že zlatý človek. Ako? Áno a vôbec. Ja ináč akože stále počúvam, že King's Gym od toho moderátora z Fight Night Challenge, jak sa volá ten človek? A hovorím si, a boxer... Rozboril. Ako? Rozboril, hej. Bilo, presne z Modré z neba. Tam rozpráva stále akože nejaký King's Gym a tak ďalej. Hovorím, OK, dobre, fajn. A kde je bratislavská boxerňa? Akože, kde je spomenuté, že bratislavská boxerňa, halo, že však my sme tu boli, ako dobre. Keby niekto povedal, že ešte, že Hanuman Gym, akože Bratislava, rozumiem, ale toto má tak nejak, že, a to není nič na teba, samozrejme, to je, pozri, to je len akože vec toho nejakého moderátora, že ako niekoho sa snaží podsúvať a tak, to mi trochu vadilo. A potom, čo sa týka toho vášho spoločného zápasu, tak jak som povedal, pre mňa ty si človek, srdcový človek, staráš sa o veci, o svoj gym a tak ďalej, ľudia ťa majú radi a v poriadku, ale proti Erikovi, jednoducho není tam nič, čím by si ty mohol Erika nejak zaskočiť a tak ďalej, vieš. Takže to je asi tak. Kristián, ty jak vidíš tento zápas? Tak tady, keď ho ani moc nepoznám prakticky, akože môžu byť, že tá trenéri asi predpokladám, a z nejakých zápasů Fight Night Challenge, že tady vím o nej, že proste, aj keď som v reprezentácii, tak všade byli jeho fotky vyvesené, že proste fakt týpek knockoutu a videl som aj fotku, jak leží týpek na zemi, proste on na ní stojí, víš. Tam, víš, Nitri, to je tam vystavené všetko proste a jo. Takže vím, že asi on boxuje dlho, vím, že má tých zápasov proste nabúchaných a vím, svetová úrovňa boxoval proste, že má to odboxované proste, je šikovný, takže neviem, no říkám, ten box, hoši sami víte, že ten box je proste úplne cenné. Darmo môže povedať Barco, hoci sa čo spraviť, ten box je proste v tom ringu si len ty proste a ten čávo, proste nikto nič nevypraví, asi tam je dva proste. A potom mu sa rozhoduje, víš, takže nevím, ale teda z boxerskej strany tak asi on bude lepší boxer, si myslím. Myslíš si, že YGP si
má nejakú vlastnosť, ktorú by si vedel vyzdvihnúť? Alebo s ktorou by ťa mohlo ohroziť? Nemá žiadnu vlastnosť, nemá nič, s čím by ma mohol ohroziť. Keď mám na jeho stranu niečo povedať ako dobré, tak pretože ja jednoducho nejsem človek, ktorý by hodnotil ľudí podľa toho, že mi niekto niečo o ňom povedal, hej? Ku mne sa on vždy správal, teda keď môžem povedať, že keď som sa tedy tak ako korektne, nebol tam nič navyše, nebol tam žiadna póza smiešná alebo tak. A jak už som povedal, to, že išiel do toho sveta, našiel človeka, ktorý mu dal peniaze na to, aby išiel do Las Vegas a trénovať ako Mayweatherovi, je svojím spôsobom priekopnícke a zaslúži si za to akože uznanie, určite, áno. A potom z tých pomerov, z ktorých on pochádza, tak to je presne to, kto z jeho nejakých, dajme tomu, súputníkov si toto môže povedať. Hej? Plus, samozrejme, čo je dôležité, že keď má teraz 100 zápasov alebo 150 zápasov, tak na každej tej akcii musel byť. Musel sa rozcvičovať, čakať, musel tam byť s trénerom, nervózny, ísť-boxovať a tak ďalej. A napriek tomu, a že mal za to nič, lebo vieme, aký je slovenský box, tak tú cestu nasledoval ďalej. Takže za to akože určite sa dá akože oceniť teda tento prístup. Hej. A Kristián ešte aj veľa spáruje s Vaškom Sivákom. Vnímaš Vaška Siváka ako bojovníka? Je to podľa teba? Vašek Sivák je podľa mňa novodobý špičkový bojovník. Čo je ale trošku možno chyba alebo škoda, je, že asi by potreboval iný manažment, ktorý by ho pretlačil viacej do toho sveta. A čo potrebuje Vašek Sivák, tak potrebuje poriadneho trénera, ktorý by ho rešpektoval. A plus sú tam veci v rámci jeho tréningu, ktoré by boli úplne nadstavbové, kde by sa on celý ako bojovník zmenil. Ale neviem, aký je jeho osobný život a tak ďalej, jak to vníma tú svoju cestu. Pretože Vašek Sivák asi není Čingiz Alazov, ktorý je ako taký, nechcem povedať, že duchovne zameraný človek, ale Vašek Sivák je proste mladý a človek do vetra. No, tak. Ale môže sa stať niečo a môže naraziť na niekoho, kto ho niekam, alebo kto ho ďalej posunie, ale musí on asi rešpektovať aj niekoho. Tak. Dobre, za mňa sme si povedali najdôležitejšie veci. Máte niečo, chalani, čo by ste si odkázali súperi medzi sebou? Ak nie, tak by som... Myslím, že také klíše, že však nech sa nikto nezraníme, nech máme tú prípravu tak čistú, že dotiahneme to do toho najúspešnejšieho konca pre každého, jak si to vizualizuje. Takisto vám to prajem a hlavne, aby ste ukázali čo najlepšie športové výkony. Ja vám ďakujem za odpovede, divákom za pozornosť. Kto nemá lístky, vie si ich zakúpiť na gopass.travel. FNC lístky sa míňajú, takže neváhajte a utekajte na link. A teraz, priatelia, prejdeme ku Sterdownom a prvý na Sterdown sa postaví Jožko Murín a Kristián Daniel. Ďakujem, chalani. Môžete sa vrátiť na pozície. A ďalšie z dvojice budú Kiri versus Erik Tlkanec. Takže vyskúšam si aj teba teraz, jak ty si ma ošahal. Takže priatelia, 13. decembra sa na vás tešíme, kupujte lístky na Fight Night Challenge 10. Bude sa to odohrať v Tipos Arene a veľmi sa na vás tešíme, pretože ako ste si mohli vypočuť názory
skúsených borcov. Ja osobne sa na tieto zápasy veľmi teším, samozrejme na všetky, ale toto je pre mňa taká športová slasť. Takže vidíme sa 13. decembra.